pretože začneme akurát vami. Aj keď niekto nechcel byť tu dnes na pódiu, ale dúfam, že tu niekde v dave je, ale ja si to vychutnám potom neskôr. Takže ako prvý vyskúša tie schodníky, či udržia riaditeľ klubu Míšo Longaver. Za výber hráčov zodpovedá športový manažér klubu Julius Koval. Administratíva, držíš si kabelovočku, nikto ti ju neukradne. Poď medzi nás, Terka Rekšáková. A tak nechce dvojica, technický manažér Vladimír Rekšák. A nevidel som ťa, tu si, Vladimír Rekšák. Srdci cigárko. Marketingový manažér Attila Bereš. Aj ten bod sme dali kvôli nemu, aby sa ku vám nedostal do davu. No a kože to tu máme, už som si myslel, že bude, ešte dopíš SMS-ku, Vládko. Pretože všetci na teba čakáme. Craig Ramsey si počká ešte dnes. A teraz poďme Banská Bystrica, pretože na pódium príde hlavný tréner Vladimír Horsák. Áno. Asistent trénera pripravený a už ide na pódium Rastislav Palu. Brankári boli tento rok výborne pripravení aj vďaka trénerovi brankárov Pavol Rybár. Kondička, výborne pripravená. Áno, je tu kondičný tréner Juraj Moravčík. Najlepšiu stravu mužstva zabezpečuje vedúci mužstva Marek Škamla. Technický manažer Tomáš Longaver. Masér, reprezentant, kdeže ho máme? Juraj Stopka. A ďalší masér, aj keď teda kustod, čo mieša drinky, ale toto je masér originál, Christian Beracko. Lekári sú tu, áno, sú tu, neprezradili nič, vedeli, mali presne to vo finále, čo máme zranené, nič, všetko je v poriadku. Takže lekári, doktor Martin Lukáč a Juraj Šváč. Očko je tam, ten volá sa Vladko. Áno, áno, už si sa dovolal. Vo finále trošku chýbal na 3 zápasy, ale potom prišiel na 7. zápas a vybavil to mentálne. Takže mentálny coach Peter Bielik. Medituje. Má prípravu na ďalšiu sezónu. Tréner power skatingu, kolega z Blafáku. Musím si to pozrieť, či si to naozaj ty. Braňo Bendík! Trošku naprávačky boli fyzioterapeut Martin Ondrejanský. Fanšok pripravený a fanšok fungoval celú sezónu. Miška Almašiová. A štatistika Maroš Bunganič. Yeah.
dobre, takže už sme myslí si, že všetci chalani môžete ísť na pivo. Takto, táto partička si to nikdy neužila po zápase. Po niektorí áno, ale nikdy si po zápase neužili to, čo si užívajú hráči. Keď vám ďakujú po tom zápase, tak poďme to skúsiť, či vedia, čo majú robiť. A ide fan klub. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bystrica! Banská! Bystrica! Banská! Banská! Myslel som si, že to dajú až na druhý pokus, ale boli ste výborní, dali ste to hneď na začiatku. A viete tú pesničku trenčiansku? Neďaleko od Trenčina, nepokračujte. Oni ju poznajú, oni ju všetci poznajú. Tak poďme na hráčov. Chlapci, ste tu pripravení? Takže začneme najskôr. Majstri! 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 Šampanské už strieľa. Myslím si, že toto si nečakal, že ti vystrelí. Pozor, aby sa ti nezapálili tie cigaretky. Treba na to dávať pozor, pretože tu sa dejú veci a tu sa ešte len budú diať veci, pretože ako prvý sa nám ukáže veľká opora v bráne a má číslo 29. A či už chcete Jano alebo Honza. Honza Lukáš. Jano Lukáš! Jano Lukáš! Jano Lukáš! Áno, radšej áno, radšej Jano, pretože keby bol Honza, tak tuto lavíny ešte nejaké tie hrozia, takže radšej Jano. Kto mu kryl chrbát a kryl mu ho počas sezóny? Veľmi dobre. Fínsky brankárik s 35-kou, Timu! Lasila! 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 Počúvam, a pôsobíš neistým dojmom ako v play-off. Každopádne čakal som vodku, ale je tam šampanské. Čo sa tu potíte, chlapci? Dobre, brankár číslo 3, Matej Kajan. No a poďme na to, obrancovia, vy viete presne, Vasko Bystričania, hlavne fanúšikovia, tí, čo chodíte na zimák, myslím si, že je vás tu o niečo viac, ako chodí každý zápas na zimák, takže poďme na to, začneme obrancami. Mladá puška s číslom 4, Oliver Košecký. S číslom 7, Detrianský príklep s podporami Branislav. Chlapci, už budete musieť ísť do dvojradu a si budete musieť čupnúť, lebo už nemáme kde. Tuto už mi horia vlasy, už mi zhoreli všetky. Číslo 10, number 10, Ilem Čelina. So 16-kou nasleduje číslo 16, bratr z Česka, Adam Seba. To má na starosti organizáciu, že by sme tých chlapcov trošku upratali. Attila, daj to dokopy s tým kolenom bolavým, veď nás tu sa nezmestíme, veď tu prídu o chvíľočku majstri. Chlapci, musíte sa pritlačiť trošičku o seba, pretože s 19-kou najlepšie grimasy súperom strúha Jan Prejčák. Viete, kto dokáže, to sa nedá zjesť, to sa dá jedine zožrať. 5 kilo Nutelly na posedenie. Dokáže iba hrať s číslom 48. Ivan Ďakelinko. S 52-kou
pripravený number 52 Nick Trecapelli. Ale ináč áno, už viem, kto najviac chváli stravu Mareka Škamlu. Áno, dobre, dobre, ide ti karta. S 53 slovinský snajper, rozumel, nemusíme prekladať, Klemen Pretár. A najvyšší muž celej ligy, jeho nezabudnutelné góly v play-off, ale aj proti Zvolenu si budeme pamätať, Vladimír Mihalič. No a obrancov uzavrie hokejista s číslom 77, 77, Steven Tenio. Dobre, a teraz skúsme, ako to dajú obrancovia, iba obrancovia, ideme na to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No a ideme na útočníkov, ale musím priznať, že som ho tu nevidel, muža s najkrajším úsmevom, ktorý nabodoval v poslednom zápase parádne. Asi tu nie je, takže na diaľku pozdravíme hráča s číslom 8, Pavol Skalický. Takže Skaldo. S číslom 11, number 11, Josh Britain. A tak to je tiež pekný úsmev, musím uznať. Toto, čo mám tento dres, aby ste vedeli, to nemá nič spoločné s VUC-čkou. To je hráč, hokejista, väčšie zranený, chcel som povedať väčšie mladý, Mario Lunte. A viete, kto má v týme najväčšiu pohodičku? Hlava stále hore, vyzerá, že sa mu nechce, aj tak dáva góly. Má 17. A urobíte iba bubo. 17. Miloš Húra! Najkrajšou slovenčinou hovoriaci Švéd, s číslom 21, Gilbert Gábor! To čo, číslo, čo nasleduje, teraz vôbec nemusím ani hovoriť, aké to je číslo, pretože 5 titulov nemá len tak hocikto. Takže ideme. Češo! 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 Češo, vybavený s 25-kou mladiasek, Alex Tavarčík. Ja už som spomínal ten 7. zápas. Kto sa najviac bavil v tom 7. zápase? Má 27-ku.
a má okuliare a je veľký srandista v kabíne Joker, ja som ťa nazval. 27-27, Erik! Na ľotvičku má na adrese Matej Kirák. Ale v sezóne aj v play-off potiahol takisto hráč s číslom 38. Akurát sa rozpráva, ale už je pripravený vás pozdraviť. Kilim! Áno, Aselin, Aslen, Eslen, to je jedno. Je to 38. Aselin. What's your name? It's Yom. Yom. And the second name? Assassin. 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 A viete kto, keď skončí kariéru, bude fotograf? To bude fotograf? Nevieme, ale vieme, že teraz, keď je karierista, keď ešte má kariéru a nechystá sa končiť, je to kapitán Banskej Bystrice so 43, Tomáš! Dajte mu Súro! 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 Pozerám, kde si pchal tie prsty so 61-tkou. Aj to bol kedysi kapitán. Kedysi mala jačko a teraz už má iba sádru a má 61-tku. Marek! Matáš! Zatiaľ najpočetnejšia rodinka. Toto všetko sa dá postihať, keď ste zranení. Hráč číslom 15 si to určite zobral k srdcu. A vyzerá, že tie ruky sa pchali rovnako tam, kde sa nemali. So 63 určite najviac blokovaných striel vlastných. Či nie? Patrik! Nie, že hodíte po ňom topánku, chalani, je na to zvyknutý, hej? 72, Michal Kabáč! Hrniec pripravený s číslom 80, Tomáš Trnka! No, že nám tam zostal, ešte sú tam dvaja, trošku mimo poradia. 8, 8! 88! 8, 8! 88! Dalibor! Hortňák! Hortňák! Ten pohár váži 33 kg, je problém ho zdvihnúť nad hlavu, tak chalani, najvyššiemu chlapovi, nie najvyššiemu, najsilnejšiemu, tej malej motorovej myške ho dali zobrať a dá ho s 57. Motorová myška Kejsen! A teraz, teraz si to dáme všetci spoločne. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Banská Bystrica! Banská Bystrica! Banská Bystrica! Banská Bystrica! Banská Bystrica!
Poďte všetci, kto neskáče, nie je Bystričan.